Premýšľali ste už niekedy nad tým, že my všetci sme spoločne závislí na jednom nápoji? Ja, vy, vaša mama, teta, babka, detko, všetci pijeme túto jednu čiernu tekutinu. Otázka znie, kde sa to všetko začalo. Chápete, že my máme kaviareň na každom rohu v každom meste? Pijeme kávu v práci, na stretnutiach, doma, na návšteve, na cestách, v aute. Ako je možné, že z jedného nápoja vznikne takéto šialenstvo? Poďme to zistiť. Dnes sa pozrieme bližšie na kofeín, na jeho pozitívne a možno aj negatívne účinky. Ale nebudem rozprávať iba ja, ale uvidíte aj rozhovor s pani doktorkou toxikologičkou, ktorá nám o tom kofeíne povie zaujímavé veci. K tomu sme sa boli pozrieť, ako sa praží káva na Slovensku a ešte sme sa aj pýtali ľudí na ulici. Takže sa máte na čo tešiť. Ale najprv, čo je ten kofeín a čo táto látka s naším telom robí? Moje meno je Tamina Madajová, pracujem ako pracovný lekár a toxikológ v Bratislave. Najskôr ohľadom toho kofeínu, čiže je to teda nejaký prirodzene sa vyskytujúci stimulant nášho centrálneho nervového systému, ktorý primárne teda patrí do skupiny metylxantínov. Najčastejšie sa získava teda z kávy, čo určite dobre vieme, ale nachádza sa aj napríklad v niektorých druhoch čajov, v kakaových bôboch a umelo sa pridáva do energetických nápojov a niektorých sladených taktiež. Tak ako hovorí pani doktorka, keď človek počuje slovo kofeín, predstaví si hlavne kávu. Ale tento stimulant nájdeme aj v čaji, v sladených nápojoch alebo aj v takých žuvačkách. A na to dosť často ľudia zabúdajú. Čo sa teda týka nejakého fungovania, alebo ako ten kofeín vlastne pôsobí v tele, tak možno, že ste už počuli aj všetci ostatní, že to teda cez blokáciu tých adenozínových receptorov. Čo je vlastne ten adenozín? Tak veľmi zjednodušene sa dá povedať, že vzniká z ATP, to je taká hlavná molekula v tele, z ktorej teda bunky získavajú energiu. A počas dňa vlastne toto ATP sa využíva, spotrebúva ako zdroj energie stále viacej a viacej, čiže tým pádom sa ten adenozín aj viacej hromadí v tele. Čiže počas dňa naše telo spotrebuje energiu, čiže ATP, a z toho ATP vzniká ADP, adenozín difosfát. Tento sa viaže na receptory v mozgu a vyvoláva únavu. Kofeín tieto receptory blokuje, tým pádom únava nepríde. Keď sa pozrieme na nejaké čísla, tak na Slovensku pijeme stále viac a viac kávy. Posledný údaj, čo som našiel, bol z roku 2024, vtedy bola spotreba kávy 4 kg na osobu za jeden rok. Každý deň sa na svete vypije viac ako 2 miliardy kávy a vyprodukuje sa až 180 miliónov vriec. Takýchto vriec uvidíte vo videu ešte oveľa viac, pretože sme navštívili pražiareň Zlaté zrnko, kde nám veľmi pekne ukázali, ako sa káva praží. Tu nám máme kávu z Kene, ktorú si môžeme zavoňať a zistíme, že vonia ako príjemná zelenina. Je v takej zelenkastej farby, to znamená, že bola mokro spracovaná. Čiže čerešňa bola narušená s dužinou a bolo vlastne vyplavené toto zrnko a spracované vodou. Surové kávovníkové zrno, ktoré následne pražíme, prichádza z fariem v takýchto jutových vreciach. Často sú to 60-kilové vrecia, čo je vlastne aj merná jednotka produkcie kávy. Čo znamená to traceability projekt? Traceability projekt je projekt nášho dodávateľa, že vie presne vystopovať, od koho tú kávu kúpil, kto ju spracovával. Že farmár? Presný farmár? Presne. Alebo farmu teda? Presne, má kontakt priamo na farmára, čiže je to vystopovateľnosť. Zlaté zrnko od začiatku používa horkozdušné pražičky, čiže aj na tejto pražičke máme jeden zdroj tepla. Už nám to hnedne, môžeme si to aj pozrieť, že ako to vyzerá. Aha. To už je taký pečený chlebík. Už to nemoja takto, ako to voňalo predtým. Hej. Toto je tá Emília, naša zmes, to je výsledok a to, že sme sa za 10 rokov stali druhou najväčšou pražiarňou na Slovensku, to není marketing. Marketing ti zabezpečí prvý nákup, Jasne. ale nie opakovaný nákup.
opakovaný nákup chutí alebo nechutí. Tak sa hovorí, že robusta je tá menej nejaká kvalitná, alebo že arabika má taký, že to je skvelá káva. Presne. A tak, ako je výberová arabika, tak je fajn robusta. Ako to potom komunikovať tým ľuďom, keď vidia, že robusta, že... Tak, ale mnohí sa pýtajú na robustu, lebo kedysi tá štandardka za socializmu bola z Vietnamu robusta. Z tých meraní, ktoré sme robili s profesorom Górom na Univerzite Komenského, vyplynulo, že teda robusta má až dvojnásobok kofeínu oproti vysokorastúcim arabikám. V bežnej šálke pripravenej z 9-10 gramov kávy okolo 75 mg kofeínu, tak z robusty je to 150 mg. Ja chcem vedieť, čo pijem, chcem piť kávu, ktorá je príjemná, alebo chcem piť dokonca kávu, ktorá mi je zážitkom. Keďže kvalita a chuť kávy spolu veľmi úzko súvisia, vybral som sa do ulic zistiť, akú kávu skutočne ľudia pijú. Môžem sa vás opýtať otázku? Nie. Môžem sa vás opýtať otázku? Nie? Môžem sa vás opýtať jednu otázku? My točíme video o káve. Iba dve malé také krátke otázky. Nie. Tak pekný deň. A čo oslavujete? Synové narodeniny. Ja, tak všetko najlepšie prajeme. A vy pijete kávu? Nikto sa so mnou nechce rozprávať. My riešime hlavne, že čo robí kofeín, že či ľudia vedia, čo robí ten kofeín, keď človek vypije tú kávu. Už víš, že je zdravé. Áno, že je zdravé? Espresso je silná káva? Myslím si, že hej, tak je to úplne maličké. A musíš šéfovi povedať, že nechceš piť kávu. Či to musíš piť? Nie, je to... Ja to pijem, lebo to mám rada, akože nevnímam, že by som mala nejak viac energie alebo tak. Pijem to, lebo mi to chutí. Čiže myslíte, že je to viac pozitívne ako negatívne? Áno. Kofein je zdravý a tělu neubližuje. Naopak je léčivý. Aktivuje srdce. A koľko kofeínu? Myslím si, že 2 šálky denně tam bylo, ne? Říkali 5. Až 5. Tak já piju denně 6, tak já jsem zdravá. Na internete sa človek stretne s rôznymi informáciami o káve a nie všetky sú pravdivé. Dosť často sa hovorí, že by sme nemali piť kávu hneď ráno na lačno, pretože to vraj rozhodí náš kortizol. A pritom všetci to tak robíme. Takže je to naozaj až také zlé? Samotný kortizol fyziologicky má v tele nejakú svoju prirodzenú fluktuáciu, čiže klesá v nočných hodinách a potom stúpa ráno. Pík dosahuje okolo 7-9 hodiny rannej. Okrem toho máme ale počas dňa veľké množstvo výkyvov, čiže akutných výkyvov, akutné nárasty a poklesy, ktoré vlastne sú pre kortizol úplne normálne, pre telo zdravého človeka. Telo zdravého človeka si s tým vlastne úplne v poriadku poradí, vie to vykompenzovať. Čiže a takéto malé výkyvy robí napríklad už aj príjem samotného jedla, cvičenie, bežný stres, dieta, infekcia. Čiže ak sa bojíme, že káva na lačno nám nejako spraví výkyv v hladine kortizolu, museli by sme sa báť aj ráno raňajkovať, ísť si na zabehať. Čiže vôbec to nedáva zmysel. OK, takže káva na lačno je v pohode. Ale čo taká káva po obede? Často sa aj rieši, že kedy človek by mal piť nejakú tú poslednú kávu, lebo že koľko kofeínu v tej káve, ako dlho sa uvoľňuje a už som tiež sám čítal, že keď vypiješ kávu, ja neviem, o 4:00 po obede, tak ešte večer o nejakej večernej hodine, že ešte stále ten kofeín akože máš v tom tele. Ale ja som ti aj písal, že napríklad otec mojej ženy, a nielen on, ale v podstate skoro celé Taliansko by som povedal, lebo oni žijú v Taliansku, tak vždy po večeri pijú kávu. Akože nejaké silnejšie espresso. A to môže byť kľudne aj o 9:00 večer, alebo keď sme v reštaurácii, tak aj o 10:00 večer. Normálne si dajú kávu a o 11:00 idú spať. Treba si uvedomiť, že ten biologický polčas kofeínu je okolo 4 až 6 hodín. A to znamená, že za 6 hodín sa nám zmetabolizuje polovica prijatého kofeínu. Príklad, o 15:00 si idem zacvičiť, vypijem nejakú pretréningovku, kde je 200 mg kofeínu. Po 6 hodinách, čiže ešte o 9:00 mám stále v tele 100 mg kofeínu, čo je v podstate jedno espresso, troška viacej. Čiže môže nám to spôsobiť problémy so spánkom, aj keď síce zaspíme,
tak nám to môže porušiť tú hlbokú fázu spánku. My sa zobudíme unavenejší, potrebujeme ďalšiu kávu a cyklus sa vlastne prehlbuje. Čiže ak to niekomu nevyhovuje, by som odporúčila skorej piť kávu do obeda, ale samozrejme, ako si spomínal, je veľa ľudí, ktorí pijú kávu aj večer a súvisí to naozaj s tou senzitivitou na kofeín, čiže genetika, hlavný vplyv. Poďme sa pozrieť na druhú stranu mince, lebo pozitívne účinky kofeínu sú veľmi dobre popísané a nie len pre bežných ľudí, aby po obede nezaspali, ale kofeín je asi najlepšie preskúmaná látka vo výžive športovcov. Máme dokonca dážnikovú review, čo je najvyššia úroveň dôkazov. Link na tento výskum vám pridám do popisu, ak vás to zaujíma viac. Benefity sú podložené vedecky, že bolo naozaj veľké množstvo klinických štúdií na kávu spravených, čo je potvrdené, je zlepšenie koncentrácie, zlepšenie rozhodovania, skracuje sa nejaký reakčný čas, zvyšuje sa bdelosť, zlepšuje sa aj pamäť a vlastne čo sa týka športového výkonu, zvyšuje svalovú silu, zlepšuje výkon vo vytrvalostných športoch. Pozitívne účinky máme, ale čo tie negatívne? Kofeín môže spôsobovať poruchy spánku, nervozitu, úzkosť alebo búšenie srdca. Ako to, že niekto pije kávu a cíti sa super, zatiaľ čo iný sa po kofeíne cíti zle? A hlavne je na mieste otázka, kto by si na ten kofeín mal dávať väčší pozor? Ja ako úplný laik teraz by som si dal na raňajky normálnu kávu, na obed a možno ešte večer, keď chcem. Ešte by som vypil nejaký energy drink, ktorý má takisto veľa kofeínu, k tomu by som si dal možno nejaký doplnok, kde možno ani neviem, že tam je kofeín, hej, lebo môže to byť nejaký mix a nečítal som zloženie, tak môže sa stať, hej, že tie dávky možno budú vyššie. Tak najskôr by sme si teda mohli povedať tie signály toho predávkovania alebo tú kliniku, čiže ako také prvé, čo vlastne prichádza, je také napínanie, navracanie, naozaj sa to volá, vracanie, úzkosť, zvýšené potenie, ale hlavne to napínanie, navracanie takým možno prvým signálom. Hej. Potom môže byť to nepokoj, nervozita, silné bolesti hlavy, trás. Pri tých závažnejších môže byť aj rozvoj kardiovaskulárnych príznakov ako arytmia. To už tak idem do takých závažnejších, ale určite teda zvýšený príjem kofeínu zvyšuje nám aj pulzovú frekvenciu srdca, zvyšuje krvný tlak. Hej. Čiže vo všeobecnosti takto my odporúčame, že pokiaľ sú už nejaké príznaky z toho predávkovania, čo som teraz vlastne spomenula, tak už by trebalo vyhľadať tú lekárskú pomoc akútne. Toxické dávky kofeínu pre dospelého človeka je to okolo 30 mg na kilogram telesnej hmotnosti. Čiže je to okolo 60-kilový človek, okolo 1,8 gramu kofeínu, čo už je pomerne vyššia dávka, čo tam už by mohli byť nejaké prejavy predávkovania. U detí je to menej, tam je to tých 15 mg na kilogram. Súvisí to hlavne s tým, že detský organizmus teda detský mozog nie je taký plne vyvinutý a vo všeobecnosti deti vlastne reagujú na stimulancia výraznejšie. Plus ešte veľmi malé deti do pol roka majú aj pomalší metabolizmus toho kofeínu a tým pádom zostáva aj dlhší čas v organizme. Potenciálne letálna dávka, čo je toto, nie je toxická, letálna, to už je tá smrtiaca, ktorá by nás mohla zabiť, sa odhaduje okolo tých 5 až 10 gramov. Je to veľmi individuálne, dokonca v literatúre sú popísané aj prípady, kedy človek prežil požitie 35 až 70 gramov kofeínu, takže vidíte, že tá škála je naozaj veľmi, veľmi rozsiahla a naozaj to závisí od toho individuálneho človeka, od genetiky, ako metabolizuje ten kofeín a tak ďalej. Čiže predávkovať kofeínom tých 1800 mg, dajme tomu, sa vypiť dá počas dňa, ale s dávkou, ktorá by viedla k úmrtiu, je to už ťažšie. Tam by sme museli na tú letálnu dávku vypiť okolo 75 až 100 šálok kávy. Kofeín je fascinujúca látka a zároveň jedna z najlepšie preskúmaných vo výžive človeka. Dnes už pomerne dobre vieme, že dokáže zlepšiť športový výkon aj koncentráciu. No rovnako dobre vieme, že ani pri ňom neplatí pravidlo čím viac, tým lepšie. Je rozdiel vychutnávať si ráno šálku kvalitnej kávy z čerstvo namletých zrn a počas dňa do seba naliať niekoľko energetických nápojov len preto, aby sme prežili ďalších pár hodín. Ako pri väčšine vecí vo výžive, aj tu rozhoduje dávka, kontext a zdravý
zdravý rozum. Problém teda nie je kofeín, ale iba spôsob, akým ho používame. Tamine ďakujem veľmi pekne za rozhovor, odkaz na jej Instagram nájdete v popise. Rovnako ďakujem pražiarni Zlaté zrnko, že sme sa mohli pozrieť do výroby kávy a vám ďakujem, že ste vydržali až do konca. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte tento kanál, aby ste nepremeškali ďalšie nové videá. Čaute.